4 tipy na vaše a naše čítanie sú späť. Začíname z hurta. Je to biografia nášho premiéra Roberta Fica, ktorú napísal Peter Bárdy v roku, pokiaľ sa nemýlim, 2023. Je to rozhovor s mnohými ľuďmi blízkymi Robertovi Ficovi. A keďže je to náš premiér už po 4-krát, tak som si povedala, že vám pripomeniem túto knihu, že možno si prečítate viac o ňom, o tom, ako funguje, o ľuďoch v jeho okolí. Niektorí ľudia hovoria s Petrom Bárdym otvorene pod svojím menom, niektorí hovoria takzvané off record, ale teda mimo záznamu, ale informácie z tých rozhovorov sú tu. A opisuje sa tam aj jeho vzťah s Petrom Pellegrinim, napríklad zvoleným prezidentom Slovenskej republiky. A myslím si, že osviežiť si niekedy takýto nejaký pohľad do duše a histórie človeka, ktorý je už 4-krát predsedom vlády, môže byť veľmi pozitívne. Z náročného obsahu idem na tiež v zásade náročný obsah, pretože mám aj otázky na knihy o rodičovstve. Ja nie som úplne cieľovka pre knihy o rodičovstve, ale táto jedna, Objavte v sebe dobrého rodiča, od doktorky Becky Kennedy sa u nás objavila a objavila sa nie vďaka mne, ale vďaka môjmu manželovi, ktorý ju kúpil a povedal, že odteraz bude vlastne už tabuľkový rodič, to nazval. Ale doktorka Becky Kennedy je zaujímavá žena, ktorá podľa mňa celkom pekne, láskavo, empaticky vysvetľuje, ako s tými deťmi jednať, že sú to zodpovedné a samostatne mysliace bytosti a že náš prístup k ním ich veľmi formuje, čo teda sme neobjavili Ameriku, ale niekedy v tom nápore tých dní a rôznych situácií aj zo strany detí, aj zo strany rodičov sa na to zabúda. Hovorí veľa o tom, že aké sú tie medzigeneračné vzorce, ktoré medzi sebou si prenášame od starých rodičov, niekedy tie traumy, o ktorých ani nevieme, nemáme ich spracované, ako sa podpisujú na našich deťoch. Opäť nemyslím si nutne, že to musí byť len pre rodičov, že možno ak niekto sa veľa venuje nejakému dieťaťu, ktoré nie je jeho dieťa, tak si to prečítať je zaujímavé a možno aj vo vzťahu sama k sebe, že si to prečítate a poviete si, že aha, toto robím tak preto, lebo moji rodičia robili toto takto. Samozrejme, vždy sa dá za všetko viniť rodičov, veď a mnohé to iste poznáme, ale keď si prečítate túto knihu, tak možno bude menej vecí, za ktoré vás vaše deti budú viniť. To je asi nepravda, ale minimálne budete lepšie vybavení a vybavené zvládať niektoré situácie, ktoré prichádzajú s malými ľuďmi. A ak nie ste úplne čitateľka, potom neviem, prečo pozeráte toto video, ale doktorka Becky Kennedy má aj podcast. Takže aj v audioverzii, ak zvládate angličtinu, tak si ju viete nájsť a vypočuť. A má aj veľmi peknú obálku. Kniha vyšla vo vydavateľstve denníka N. Dám teraz takú, že pre fajnšmekrov. Toto berte naozaj, že toto je... Neviem úplne, ako sa stotožníte s touto knihou, ale ja som ju našla v knihkupectve Artforum. A keď som sa tam išla iba pozrieť a odišla som s 3 knižkami, tak jedna z nich je, že Chatam Sofer, Veľký zázrak sa stal. Ak nie ste z Bratislavy, tak možno nepoznáte úplne rabína Chatama Sofera, ktorý sa inak vlastným menom volal Moshe Schreiber. A máme aj v Bratislave je teda Chatam Sofer aj zastávka električky, ale je to len po ňom pomenované. Pretože Chatam Sofer, ktorý žil v Bratislave, bol jedným z najväčších duchovných autorít takého toho tradičného judaizmu a za jeho pôsobenia, to teraz čítam odtiaľto, bola Prešporská ješiva jednou z najprominentnejších vzdelávacích inštitúcií v židovskom svete. Čiže bol veľmi dôležitou osobnosťou. A už má, ako čítam, aj poštovú známku Chatam Sofer, pamätnú mincu, Soferové schody a aj pamätník Chatama Sofera, o ktorom som hovorila v Bratislave. No a túto knihu zostavil Peter Salner a je to vlastne pohľad na osobnosť rabína Chatama Sofera. Napísal tam judaista Maroš Borský, písal Martin Butora o tej obnove pamätníka, architekt Martin Kvasnica o tom, ako sa ten pamätník obnovoval, o tom dizajne. A ten etnolog Peter Salner to všetko koordinoval. Je to také, že pohľad do možno histórie, ktorú až tak nepoznáme, alebo teda ja ako nie židovka som až tak nepoznala. Samozrejme meno Chatam Sofer som poznala, ale aj preto, že žijem v Bratislave a chcela som sa dozvedieť viac a zistila som, že tento rabín bol naozaj nesmierne významnou súčasťou
kultúry a histórie. A ak máte radi aj budovy a architektúru a ako vznikajú, tak je tu naozaj veľa o tom, ako ten pamätník Hatana Sofera v Bratislave vznikal. Takže aj to by vás mohlo možno nejakého študentku architektúry zaujať. Dajte vedieť. Rozhodla som sa, že sa podelím aj o túto knižku, pretože je to niečo iné, ako bežne odporúčam, myslím si. Ale zase nie až tak oveľa. No a uzatváram to niečím, čo už som kedysi v dávnej sérii odporúčacích videí od tohto autora určite niečo odporúčala. Je to Irvin Yalom. Ale tentokrát to je jeho vlastná biografia. Irvin Yalom je psychiater, ktorý pochádza zo Spojených štátov amerických, dlhé roky funguje, žije a pracuje v Kalifornii, má rodinu a teraz vlastne napísal, to bolo pár rokov dozadu, napísal svoj vlastný životopis o tom, odkiaľ je, o tom, ako sa vlastne psychiatrom stal, čo ho k tomu viedlo, o jeho manželke, o jeho deťoch a ja mám rada všeobecne životopisy. A keďže Irvina Yaloma a jeho knihy, napríklad Lži na pohovke som čítala mnohokrát rôzne, tak som si povedala, že prečítať si aj jeho biografiu môže byť zaujímavé. Zároveň nemusí, lebo niekedy to nebývajú najzaujímavejšie kúsky, najmä ak to autor píše sám o sebe. Ale tu vidno, že Irvin Yalom je profesor psychiatrie, ale zároveň je vypísaný človek, že vie dobre písať a myslím si, že aj ten svoj príbeh podáva tak celkom ako keby s nadhľadom, som mala pocit. A veľmi si myslím, že je zaujímavé vidieť, ako rozmýšľa nad vzdelávaním, nad detstvom, nad smrteľnosťou, lebo už to píše ako pomerne starý pán. Takže myslím si, že ak si prečítate, veľa sa dozviete a ak ste nič od neho predtým nečítali, tak keď napríklad Lži na pohovke alebo keď Nietzsche plakal a chcete niečo z jeho tvorby, toto už je o ňom samom, o Irvinovi Yalomovi, jednom z výrazných psychiatrov a aj popularizátorov tohto odboru. To boli 4 odporúčania na 4 zaujímavé knihy a ak máte vy nejaké odporúčania, sem s nimi radi sa o ne podelíme s vami a možno si môžeme v komentároch odovzdať nejaké tipy. Ďakujem a do skorého videnia.